V roku 1994 v nádhernom prostredí Britskej Kolumbie v Kanade vznikol stavebný systém Quadlock, systém na báze strateného debnenia z polystyrénových panelov, ktorý bol patentovaný a neskôr úspešne uvedený na trh vo viacerých krajinách sveta. V prvých rokoch sa Quadlock úspešne uplatnil najskôr v západnej Kanade a na severozápade USA, no nakoľko si Quadlock svojou kvalitou a flexibilitou, ako aj úsilím výrobcu o spokojnosť zákazníkov získal na trhu dobré meno, dnes sa predáva nielen v celej Severnej Amerike, ale aj v Európe, Latinskej Amerike a v Ázii. Quadlock preukázal, že právom patrí medzi najflexibilnejšie a najkvalitnejšie systémy na trhu. Poslaním Quadlocku je predovšetkým spokojnosť zákazníka a týmto poslaním smeruje k tomu, aby sa stal najvýznamnejším systémom ponúkajúcim kompletné stavebné riešenia. Quadlock ako jedna z niekoľko málo firiem vyrábajúcich systémy na báze strateného debnenia z polystyrénu a majúcich ISO certifikát vyrába všetky komponenty za mimoriadne prísnych podmienok, ktoré zabezpečujú zákazníkom vysokú kvalitu materiálov na výstavbu ich projektov. Konštrukčný tím Quadlocku sa pri vývoji systému Quadlock zameral predovšetkým na zníženie jeho ceny a zvýšenie jeho prispôsobivosti. Tento cieľ bol splnený tým, že celý systém pozostáva zo 4 základných komponentov, a to sú panely, spony, rohové výstuhy a plechový úprofil. Systém Quadlock sa ľahko prepravuje, ešte ľahšie skladá a jeho využitie je všestranné, či už pri výstavbe nosnej konštrukcie stavby, oporných múrov, ohňovzdorných múrov, stien suterénov alebo aj vnútorných priečok v obytných, komerčných, priemyselných a administratívnych použitiach. Quadlock je ľahko tvarovateľný a je možné z neho vytvoriť akékoľvek architektonické prvky, či už sa jedná o otvory, rohy, uhly, oblúky a klenby. Panely systému Quadlock sú vyrobené z vysoko zaťažiteľného, ohňovzdorného extrudovaného polystyrénu, ktorý neobsahuje formaldehyd, freóny a ani žiadne iné nebezpečné zložky. Poďme si ešte raz zhrnúť výhody stavania zo systému Quadlock. Jednoduchosť. Systém Quadlock je založený iba na 4 základných, ľahko použiteľných komponentoch. Flexibilita. 4 hlavné komponenty umožňujú vytvoriť akékoľvek riešenie stavebných detailov, ako sú oblúky, uhly, stĺpy, piliere a nosníky. Taktiež unikátny systém rohových výstuh robí viacposchodovú stavbu jednoduchou, bezpečnou a výhodnou preto, že stavbári nemusia robiť nebezpečné úkony zvonka ako u väčšiny iných systémov. Pevnosť. Quadlock používa jeden z najpevnejších polystyrénov, ktorý je v súčasnosti na trhu a je to jediný systém, ktorý spája panely 4 úchytnými plochami pre zosilnenie súdržnosti debnenia. Energetická a cenová efektívnosť. Preukázané energetické úspory sú od 40 do 70%. Zníženie hluku. Steny postavené z Quadlocku a betónu prakticky neprepúšťajú žiaden hluk. Quadlock je najflexibilnejší ICF systém v súčasnosti na trhu. So systémom Quadlock sa môže postaviť 10 rôznych konfigurácií múrov, a to bez obmedzenia hrúbky, s 3 rôznymi koeficientami tepelného odporu, s akýmikoľvek uhlami v rohoch, s oblúkmi alebo inými konštrukčnými elementami. Základný Quadlock panel je 1219 mm dlhý, 305 mm vysoký a 57 mm hrubý so spojovacími zámkami z vrchu a zo spodu. Všetky panely majú vylisované otvory každých 51 mm. Pre uľahčenie merania a rezania sú panely zľahka drážkovaných každých 51 mm. Hrubšie drážkovanie každých 305 mm vyznačuje miesto na umiestnenie spôn. Quadlock Plus panel bol vyrobený pre steny s požiadavkou na vyššie izolačné hodnoty. Rozmery týchto panelov sú rovnaké ako pri bežných paneloch s výnimkou hrúbky, ktorá je 108 mm. Quadlock FS panel má rovnaké rozmery ako bežný panel, ale má v sebe zalisovanú 40 mm širokú plastovú výstuž, ktorá sa nachádza vo vzdialenosti každých 305 mm. Slúži na montáž ťažších vonkajších povrchov z drevených latiek a je v ponuke skôr pre americký a kanadský trh. Bežný Quadlock panel je vhodný pre akúkoľvek povrchovú úpravu, či už pre stierky, obklady alebo sádrokartóny. Hodnota tepelného odporu pri použití 2 základných panelov dosahuje hodnotu U0,28. Pri použití základného panelu v kombinácii s plus panelom je možné dosiahnuť hodnotu U0,20 a pri použití 2 plus panelov je možné dosiahnuť hodnotu U0,15. Srdcom panelu Quadlock je spona. Spony majú nasledovnú funkciu. Spájajú panely naprieč, vertikálne v miestach bočných spojov, ako aj pozdĺž vodorovných spojov. Slúžia ako uchytávacie miesto pre prvky povrchovej úpravy.
Každá spona má vylisované lôžka pre výstuž, ktoré slúžia pre umiestnenie výstuhovej ocele. Spony sú k dispozícii v 5 dĺžkach pre 5 rôznych šírok betónovej steny a pre ľahšie rozlíšenie sú vyrobené v rôznych farbách. Čierna 100 mm, modrá 150 mm, žltá 200 mm, zelená 250 mm a červená 300 mm. Pre zostavenie hrubších stien sú určené oranžové predĺžovacie spony v dĺžke 305 mm. Pre prechod z jednej hrúbky steny do inej sa používajú premosťovacie spony. Takto je možné vytvoriť v časti steny priestor pre vonkajší kamenný obklad alebo vo vnútri priestor na uloženie trámov. Spony obopínajú a zároveň spevňujú zámky panelov. Tieto spoje sú usporiadané zvislo a vodorovne každých 305 mm. Čelá spón sú ukryté pod povrchom panelu, aby sa zabránilo jednak vzniku tepelného mosta, ako aj prípadnému presvítaniu farby spony spod omietky. Kovová rohová výstuž umožňuje rýchle zostrojenie 90-stupňových rohov bez potreby použiť vonkajšie spevnenie alebo lešenie. Dodávajú sa ako zostava dvoch výstuží: vnútorná rohová výstuž a vonkajšia rohová výstuž. Vnútorné rohové výstuže sa používajú pri konštrukcii 90-stupňových rohov a T-stien na vnútornej strane rohu, a to v každom rade s výnimkou vrchného radu. Vonkajšie rohové výstuže sa používajú v každom rade vonkajších rohových panelov, opäť s výnimkou vrchného radu, ako pre konštrukciu pravouhlých rohov, tak aj pre vystúženie stien tvaru T. Flexibilná rohová výstuž pomáha vytvoriť roh pod akýmkoľvek uhlom a používa sa iba na vonkajšie rady panelov. Na tvarovanie tepelne izolovaných koncov stien a otvorov stien môžu byť použité rohové výstuže v tvare L. Kovový úprofil sa používa na začatie a ukončenie montáže stien systému Quadlock. Upevňuje sa na betónový základ alebo betónovú dosku pod prvý rad panelov. Taktiež sa používa k ukončeniu vrchných stien v súčinnosti s koncovými kovovými sponami. Úprofil je k dispozícii v 57 mm šírke pre základný panel alebo 108 mm pre plus panel. Ohýbateľný úprofil sa používa k upevneniu zaoblených stien pre vytvorenie pôsobivých architektonických detailov.